Historická budova základnej umeleckej školy Jána Cikera, postavená v roku 1934 a zapísaná v ústrednom zozname pamiatkového fondu Slane-Sesker, čaká ďalšia fáza rekonštrukcie. Po predchádzajúcej obnove fasády, strechy a časti okien, mesto pokračuje vo vylepšeniach zameraných na komfort, energetickú efektivitu a bezbariérovosť. Viacerí primátori a starostovia založili iniciatívu Stred, ktorá má byť hlasom samospráv. Prvými cieľmi sú zlepšenie zdravotnej starostlivosti a spravodlivé rozdelenie eurofondov. Pri malej železničnej stanici v Banskej Bystrici by mohla vyrásť kaviareň s tančiarňou a mólom. Zatiaľ čo niektorí obyvatelia sa tešia na nové kultúrne miesto, kritici upozorňujú na stratu parkovacích miest, hluk a bezpečnosť. Projekt je zatiaľ len v štádiu plánovania, no už teraz vyvoláva búrlivú diskusiu. Viac aktuálnych správ z diania v Banskobystrickom kraji nájdeš na bystricac.sk.